Svätý Marek Asketik hovorí, podvodník, ktorý koná neplechu v tajnosti, je hadom na ceste, zmijou rohatou na chodníku, čo hryzie konia pri kopite. Svätý Marek Asketik pokračuje v téme predchádzajúceho poučenia. Tajného hriešnika tu nazýva podvodníkom, ktorý v skrytosti koná neprávosť. Svätý Ignác Briančaninov takého človeka nazýva farizejom a charakterizuje ho slovami. Farizej, aj keď sa usiluje o zdanie spravodlivého v očiach sveta, je dieťaťom satana vo svojej duši. Uchopí pár hodnot Božieho zákona a ozdobí sa nimi, aby oklamal neskúsené oko pred pochopením, že je nepriateľom Boha. Farizej nesúdi svojho bližného ani pre zlo, ani pre hriech, ani pre prekročenie zákona. Nejako môže odsúdiť zlo, keď je priateľom zla. Jeho šípy sú namierené na čnosť, ale aby jeho cieľ bol pravdivý, obvinuje čnosť, volajú väčším zlom a zabíja Božieho služobníka, ktorého nevidí. Aj keď nás tieto slova vedú k spomienkam na mnohé prípady, kedy sme boli bolestivo zranení takýmto hadom farizeizmu, mali by sme im odolať, pretože toto nie je cieľom poučenia svätého Marka Asketika. Ako všetci svätí otcovia, tak aj on nás vedie predovšetkým ku skúmaniu svojho vlastného srdca, aby sme objavili všetky výhonky farizeizmu a vytrhli ich, kým sú ešte malé. Je potrebné zamerať sa predovšetkým na posúdenie hnutí, ktoré v nás vyvolávajú ľudia, ktorí sú nám nepríjemní. Je totiž možné, že sú nám nepríjemní len preto, že nás prevyšujú v nejakej čnosti. Toto je však len jeden aspekt skúmania srdca. Ak sa k tomu s vážnosťou odhodláme, Boh sám nám odkrie to, čo vyžaduje pokánie a nápravu.